Vítajte pri počasí. Pred nami je posledný deň školského roka, takže zajtra si všetci žiaci a študenti konečne definitívne vydýchnú a celé 2 mesiace môžu pokojne oddychovať. Samozrejme, nájdu sa aj takí, ktorým sa počas roka veľmi nedarilo, ale ja verím, že prevažná väčšina bude spokojná a s radosťou vyrazia na prázdniny. Tak sa poďme najskôr pozrieť do Stredomoria. V Španielsku už vládne práve letné počasie s teplotou na 30 stupňov. Na francúzskej riviere je tiež okolo 32 stupňov. Taliani a Chorváti majú chladnejšie, len okolo 27 stupňov, pričom voda v Jadrane má zatiaľ iba 21 až 22 stupňov. No a v Grécku a v Turecku sa teplota šplhá na 32 stupňov v tieni. Teplo nie je len v letoviskách, ale takmer celá stredná a východná Európa sa nachádza v teplotnom pásme 25 až 30 stupňov. Vráťme sa ale domov. U nás bude počasie ešte aj zajtra pod vplyvom vyplňajúcej sa tlakovej níže, ktorá sa presúva nad Čierne more. Počasie sa teda výraznejšie nezmení. Aj v noci a zajtra sa vyskytnú lokálne búrky, sem tam aj s krúpami, lejakmi a silným nárazovým vetrom. Pred nami je polojasná až oblačná noc, nebudú chýbať doznievajúce prehánky či búrky a nad ránom pozor opäť na hmly. Teplota poklesne na 19 až 14 stupňov. Teplé, vlhké a dusné počasie nás čaká aj zajtra. Nezmenia sa ani teploty, pričom opäť bude najteplejšie na východe. Na západnom Slovensku sa teplota vyšplhá na 26 až 29 stupňov a neobídu nás ani popoludnejšie prehánky alebo búrky. Na strednom Slovensku bude podobne, teda polooblačno až oblačno, na viacerých miestach s prehánkami, prípadne s búrkami a s teplotou 24 až 29 stupňov. Žiadnu zmenu neočakávajte ani na východe, to znamená z rána hmlisto, neskôr pribúdanie oblačnosti a najmä popoludní zase prehánky alebo búrky. Ako som už spomínala, tu bude najteplejšie 23 až 30 stupňov Celzia. Na horách bývajú búrky ešte intenzívnejšie, takže ak môžete, vyčkajte, kým sa tam počasie neupokojí, ale lepšia vyhliadka nie je ani na stredu. V nadmorskej výške 1500 metrov bude okolo 16 stupňov. Bio zostáva síce na miernej záťaži, ale v tomto teplom a vlhkom počasí sa môžete cítiť aj na vyšší stupeň záťaže. V nasledujúcich dňoch bude pretrvávať podobné počasie. To znamená z rána hmlisto, potom sa vyčasí, no a popoludne budú aj naďalej prehánkové a búrkové. Denné teploty budú stúpať. V stredu a vo štvrtok sa oteplí na 26 až 31 stupňov, potom sa do soboty len veľmi mierne ochladí na 25 až 29 stupňov Celzia. Odo mňa je to všetko. Dovidenia.